Zdravím vás, moji milí priaznivci. Teraz prechádzame takým obdobím, keď je veľa chrípok, ľudia sú poprechladnutí, sú tu horúčky a rôzne iné šarapaty. Ako predchádzať chorobám? V prvom rade by ste mali vylúčiť cukor, vyprážané jedlá, údeniny a surovú zeleninu z jedálnička. A prečo? Preto, lebo cukor podporuje zápaly. Údeniny zaťažujú tráviaci trakt. Nadmerná konzumácia surovej zeleniny zaťažuje tráviaci trakt. Už nie je leto, už nemáme vonku voľakých 25 či 30 stupňov a už potrebujeme zmeniť tú stravu, takže ideme do zimy a mali by sme si dopriať viac takej teplne upravenej zeleniny. V tomto období nie je dobré ani konzumovať mliečne výrobky živočíšneho pôvodu, nakoľko oni dosť zahlieňujú. Takže ako by sme sa mali teraz stravovať? V prvom rade mali by sme mať teplé raňajky, ktoré môžu byť napríklad vajíčka, polievky, teplé kaše. Teplé obedy, polievky, veľa strukovín, lebo strukoviny posilňujú obličky. A keď máme dobré obličky, tak budeme mať aj dobrú imunitu. A keď chcete tú imunitu posilniť, tak si doprajte 2-krát do týždňa polku umeboshi slivky. Nepotrebujete celú slivku zjesť, ale stačí taká polovičná. Umeboshi slivka je svojím spôsobom marula, ktorá má taký dlhodobý proces. To znamená, že ono sa to prekvasí v morskej soli, suší sa to a tak ďalej. A je to prírodné probiotikum a veľmi to posilňuje imunitu. Dnes som bola prekvapená, lebo bola som v lekárni a kupovala som pre kamošku skorocelový sirup. A jeden bol čistý, čo je úplne super, lebo skorocel odstraňuje alebo pomáha odstraňovať hlieny, ktoré sa nachádzajú v horných dýchacích cestách. A potom bol taký vylepšený skorocelový sirup a ten už obsahoval šípky a vitamín C. Aký je v tom rozdiel? Veľký. Keď už ste chorí, už máte nádchu, už vám tečie z nosa, už cítite hlieny, tak vtedy v žiadnom prípade si nedávajte, nekonzumujte kyslé potraviny. To znamená žiaden čaj s citrónom, mandarínky, pomaranče, C vitamín. A prečo? Preto, lebo kyslá chuť sťahuje. A sťahuje smerom donútra. To znamená, že tie hlieny nie že odstráni, ale ich zmrští a stiahne ich smerom donútra. Oni zostávajú v tele. A neskoršie budú tam robiť šarapatu. Tie hlieny treba dať von. A ako? Pite prevarenú teplú vodu. Keď tie hlieny máte ešte také biele, tak si môžete uvariť zázvorový čaj. Nepoužívajte sušený zázvor, lebo sušený zázvor v tomto prípade vám nepomôže. Odkrojte si také 3-4 tenké plátky zo zázvoru, dajte to do pol litra vody variť, povarte si to takých 15 minút, potom to môžete osladiť medom a popíjať.
a takú pol hodinku až hodinku potom nechoďte von. A prečo? Lebo zázvor vás zohreje, dokáže vylúčiť tie toxíny von z tela, ale otvoria sa póry. A keď vypijete ten zázvorový čaj a pôjdete hneď von, tak cez tie otvorené póry ten studený vzduch vnikne do tela. A môžete si vyrobiť ďalší problém. Keď už máte teplotu, keď už tie hlieny sú žlté, v žiadnom prípade nepíte zázvor, nekonzumujte zázvor, preto, lebo už sú tam horúce toxiny, už sú tam horúce hlieny, už je tam horúčka a nepotrebujete to teplo ešte navýšiť. Tedy treba jemne ochladzovať a pracovať na tom, aby tie hlieny išli von. Takže na to vám slúži ten čistý sirup alebo čaj zo skorocelu. A ešte vám prezradím jeden výborný recept. A opražite jednu cibulu na kvalitnom tuku. Ak je to kvalitný tuk, ideálne je ghee maslo. Preto, lebo ghee maslo je živočíšny tuk. A ten je veľmi dobrý a prospešný na regeneráciu pečene. V tomto prípade je lepšie ako olivový alebo iný olej. Alebo môžete použiť ešte bravčovú alebo aj kačacú masť. Pridajte k tomu jednu nastrúhanú mrkvu, nastrúhanú reďkovku, tymián, trošku rasce, majoránky a zalejte to zeleninovým vývarom. 10-15 minút to povarte a zjedzte túto polievku 3-krát za deň. Úplne krásne sa vám tie hlieny začnú uvoľňovať a vylučovať von. Takisto vám prospeje taká odľahčená strava. Takže si dajte zemiakové pyré, lebo zemiaky tiež dokážu na seba naviazať toxíny a telo ich prirodzeným spôsobom vylúči von z tela. Z jedálnička vylúčte mäso, lebo telo sa teraz potrebuje sústrediť na boj s chorobou. A keď sa potrebuje sústrediť na to trávenie, tak už nezostáva mu veľa energie na boj s tou chorobou. Je to jednoduchá matematika, že? A keď máte chuť na voľaké čajíky, tak si môžete dopriať kamilky, rojbos, medovku, plúcnik a vyhýbajte sa napríklad mäty piepornej, ktorá v tomto prípade je kontraindikovaná. Nie je to pre vás dobré. A keď máte teplotu, tak pomôže tu taká vlažná sprcha, zábaly. A keď niektorý z tých vašich členov rodiny je chorý a vy ste v pohode, tak dajte do aromalampy alebo do difúzera olejček z eukalyptu, lebo zabíja vírusy vo vzduchu. A keď neviete ako ďalej, tak kľudne sa mi môžete ozvať, veľmi rada vám pomôžem a poradím. Telefónne číslo, kde sa môžete objednať ku mne na konzultáciu je 0944 644 004 alebo hajnalka.tcm@gmail.com. Teším sa na vás. Ahojte, na budúce.